Spolu so škorcami v našej záhrade prajem krásny deň. Toto je ružový príbeh, dnes meno rúže. S rúžami je to ako keby ste mali doma obraz plechovky. Dobre, máte doma obraz plechovky, ale keď máte doma obraz polievky, Campbellovej polievky od Andyho Warhola, je to trošku iná káva. Pri tých dvoch rúžiach netušíme, ako sa volajú, a to je trošku škoda. Tuto sme vypestovali z odrezku. Táto prišla od ružiarov s ceduľkou. Ak si ju tak ako my s manželom neuložíte alebo neurobíte hneď popisku svojej rúže, máte smolu. Táto je z odrezku rúže z Prešova, ktorú som znova objavila pri vchode do paneláku mojich rodičov. Údajne je z Nitry, a to z Poľnohospodárskej univerzity, takže by som ju nazvala, že je taká fancy alebo veľmi fajnová odroda. Táto je určite od Davida Austina, čiže niektorá odroda z anglických rúží. My tipujeme Boscobel alebo Chippendales. Ak niečo iné tipujete vy, dajte mi vedieť v komentoch. Aj pri jednej, aj pri druhej sa poteším. Čaute.